Je tu ďalší diel série Anglicky s Yetim. Čaká nás tu sprievodca tretiou jednotkou. Tu sa naučíme prítomný čas. Do you live in Slovakia? Žiješ na Slovensku? No, I live in England. Nie, ja žijem v Anglicku. Where do you work? Kde pracujete? I work in Prague. Pracujem v Prahe. Linda works in Croatia. Croatia. Linda pracuje v Chorvátsku. Tom is from America, but lives in Czechia. Tom je z Ameriky, ale žije v Česku. This is my friend Linda. To je moja priateľka Linda. This is a good party. To je dobrý večírok. Učíme sa kľúčové frázy na tému Poznajte priateľov na večierku. No, this party is not interesting. Nie. Tento večerok nie je zaujímavý. Nora is my good friend. Nora je moja dobrá priateľka. Your friend is interesting. Tvoja kamarátka je zaujímavá. Is your brother a teacher? Je tvoj brat učiteľom?